Väčšina ľudí na Slovensku stráca na dôchodku desiatky tisíc eur. Rozdiel za 30 rokov môže byť aj 61 400 eur. Pritom odvody sú rovnaké, len dôchodok je rozdielny. Aký chcete dôchodok? 3 piliere vašej istoty? Alebo 3 piliere vášho sklamania? Problém nie je výška platu. Jednoducho sú podmienky, cez ktoré nejde vlak. A väčšina ľudí to vôbec netuší a potom na dôchodku zažívajú sklamanie. Sú 3 dôležité podmienky. Dodržiavať pravidlá a zákony, mať najlepšie zhodnotenie a využiť čas na to určený. Neúprosné pravidlá v prvom pilieri. Chýba vám 1 deň, chýba vám 1 euro a dôchodok už máte nižší. Malá chyba vám vygeneruje veľký problém a strata desiatky, stovky eur každý mesiac na dôchodku. Druhý pilier je nutné mať najlepšie zhodnotenie a je to vo vašich rukách. Váš dôchodok môže narastať alebo klesať. Rovnaké vklady, rozdielne výsledky. 5%, 4%, 7%, 9% alebo len 3%. Po 30 rokoch pri priemernej mzde môžete mať prínos druhého piliera 25 500 eur alebo až 86 900 eur, čo je 3-krát viac. A mesačne po 30 rokoch pri priemernej mzde môžete z druhého piliera získať 106 eur alebo 362 eur. Má byť druhý pilier vašou istotou, ale môže byť aj vašim sklamaním. Pritom väčšina ľudí nevie, aké má fondy a rozhoduje sa o tisícoch eur. Tretí pilier, príspevok od zamestnávateľa, sú peniaze navyše. Mnohí ho majú a nevyužívajú jeho prínos. Čas v treťom pilieri robí zázraky za 20, 30, 40 rokov. 50 eur mesačne narastie na desiatky tisíc eur a môžete mať z 50 eur po 30 rokov až 47 400 eur. Jednoducho čas plus správne fondy a rozdiel je obrovský. Postačuje vám 16 600 eur, alebo je lepšie mať 47 400 eur. Mnohí ľudia nemajú prehľad a strácajú 10 000 eur v treťom pilieri. Malá zmena dnes vám prinesie stovky eur zajtra. Počas života rozhodujú detaily. Niektoré z nich môžu znamenať desiatky tisíc eur rozdiely na dôchodku. A väčšina ľudí o nich vôbec nevie. Preto som pripravil pokračovanie, v ktorom vám ukážem, kde vznikajú najčastejšie chyby a čo môžete urobiť už dnes. Ak vás zaujíma
ako ste na tom vy, váš dôchodok, vaše piliere, pokračujte ďalej.